Je štvrtok, 5. december, vitajte pri správach. Dnes sa pri Šabci začalo s výstavbou diaľnice Ruma-Šabac-Loznica, a to v tom mieste, kde sa bude budovať nový most na rieke Sava. Pri začiatku prác boli prítomní aj prezident Srbska Aleksandar Vučić, ministerka stavebníctva, dopravy a infraštruktúry Zorana Michajlovičová, Karaman Achmedov, zástupca predsedu azerbajdžanskej spoločnosti Azvirt, ktorá je vykonávateľom prác, a tiež azerbajdžanský veľvyslanec v Srbsku Eldar Hasanov, ako aj zamestnanci spoločnosti Azvirt. Diaľnica má byť dlhá 77 kilometrov a hodnota realizácie tohto projektu je okolo 467 miliónov eur. Zmluva o výstavbe diaľnice Ruma-Šabac bola podpísaná 19. novembra. V Belehrade dnes prebiehalo prvé národné pracovné fórum, ktoré je venované mikro, malým a stredným podnikom a podnikateľom. Na fóre sa zúčastnilo okolo 250 predstaviteľov spoločností z tohto úseku v Srbsku, informovala Hospodárska komora Srbska. V panelových diskusiách sa hovorilo o konkrétnych pracovných riešeniach, akými sú platformy pre elektronické obchodovanie, o spôsoboch online vzdelávania a sústredili sa aj na financovanie a rast malých a stredných spoločností, uvádza sa v správe. Od 1. januára budú platné nové pravidlá vzťahujúce sa na odchod do dôchodku v našej krajine. Každá žiadosť týkajúca sa odchodu do penzie, ktorá bude odovzdaná po 31. decembri 2019, bude už riešená v súlade s novými pravidlami. Riaditeľ úseku pre získanie práv z PIO fondu Vladimír Stankovič pre RTS vyhlásil, že podmienky na právo odchodu do dôchodku sa pre mužov a ženy pomaly posúvajú a vyrovnané by mali byť v roku 2032. To znamená, že v roku 2020 nastanú zmeny týkajúce sa podmienok pre mužov. Aby mal právo na dôchodok, muž bude musieť mať 65 rokov a odpracovaných najmenej 15 rokov. Aj ženy potrebujú mať odpracovaných minimálne 15 rokov a právo na penziu získajú po dovršení 63. roku života, čo je o pol roka viac ako v súčasnosti. Dnes sa v Bielej budove v Starej Pazove konala mediálna prezentácia projektu s názvom Integrovaný prístup k správe verejného majetku v okresoch Stará Pazova a Ruma, ktorý financuje Európska únia. Ide o projekt, ktorý sa organizuje v rámci programu Exchange 5, realizuje ho Ministerstvo štátnej správy a miestna samospráva v spolupráci so Stálou konferenciou miest a obcí. Cieľom projektu je prispievať k rozvoju miestneho hospodárstva prostredníctvom integrovanej správy verejného majetku. Trvá 18 mesiacov a hodnota projektu je okolo 170 tisíc eur. Humanitárne predstavenie Lenka Dundersky Kobný čas, v ktorom hrá staropazovčanka Teodora Kušičová, mohli diváci vidieť včera večer v divadelnej sále v Starej Pazove. Hlavnou humanitárnou myšlienkou bolo zo vstupného vyzbierať peniaze pre dvojročného veľka Saviča z Vojky, ktorý trpí nevyliečiteľnou chorobou, kvôli ktorej nemôže sedieť ani chodiť. Každé 3 mesiace potrebuje 1400 eur na liečbu, ktorá mu aspoň z časti pomáha zlepšiť jeho zdravotný stav. Na spomínanom predstavení sa zbieralo 53 800 dinárov a ak máte záujem pomôcť veľkovi aj vy, pošlite SMS-ku v tvare 739 na číslo 3030 alebo finančnú pomoc môžete poslať priamo na účet 160 555 327 70. Malý Raša proti Rajterovi, umenie fantázie. To je názov prvej knihy Radeta Milojeviča, ktorú včera predstavil publiku v staropazovskej knižnici Dositeja Obradoviča. Ide o autobiografické dielo 40-ročného pazovčana, ktorý je sám sebe aj vydavateľom a v knihe na 160 stranách prostredníctvom 60 príbehov opisuje svoju cestu boja proti chorobe Rajterov syndróm. Červený kríž Stará Pazova zaznamenáva dnes Medzinárodný deň dobrovoľníkov, a to priateľským stretnutím dobrovoľníkov zo všetkých obcí nášho okresu. Toho roku sa tento deň pripomína pod sloganom Dobrovoľníci za budúcnosť, ktorá sa týka nás všetkých. Na stretnutie prišlo veľa mladých dobrovoľníkov, z čoho sa Červený kríž teší. V rámci programu si prítomní pozreli film o aktivitách a princípoch Červeného kríža a potom si vymieniali svoje skúsenosti a nápady týkajúce sa ďalšej práce. Jeden veľký potlesk patril Stevanovi Ratičovi, ktorý 50 rokov zasvetil humanitárnej práci.
Dnes o 12. hodine v Slovenskom dome hrdinu Janka Čmelíka v Starej Pazove sa uskutočnil 5. ročník súťaže Poznaj svoju minulosť. Zúčastnilo sa tu 9 skupín žiakov z 8 základných škôl, a to z Kovačice, Aradáča, Kulpína, Selenče, Hložian, Starej Pazovy, Pivnice a Kysáča. Po viacerých kolách si vo finále prvenstvo vydobili žiaci zo základnej školy 15. október z Pivnice. Organizátormi súťaže sú Národnostná rada Slovenskej národnostnej menšiny, Základná škola hrdinu Janka Čmelíka a Asociácia slovenských pedagógov za podpory pokrajinského sekretariátu pre vzdelávanie, správu, predpisy a národnostné spoločenstvá. Škola pre základné a stredné vzdelávanie Anton Skála v Starej Pazove môže v blízkej budúcnosti pri práci s deťmi využívať malých pomocníkov, roboty včeličky, ktoré deťom umožnia zaujímavejší spôsob výuky. V rámci akcie Bojujeme za vedomosti sa organizovalo školenie pre 50 učiteľov z Belehradu, Pančeva, Umky, Obrenovca, Starej Pazovy a Vršca, ktorí sú zamestnancami škôl pre deti s poruchami v rozvoji, a tí sa zoznámili s tým, ako sa robot používa. Ide o malé roboty v tvare včely, pomocou ktorých sa žiaci ľahšie, kreatívnym a inovatívnym spôsobom naučia slová, čísla, zvieratka, predmety a podobne. Fondu B92 s podporou viacerých donátorov sa len za pár mesiacov podarilo získať potrebné peniaze na kúpu modernej sady včiel, čo prispeje k zlepšeniu výučby a k lepšiemu vzdelávaniu detí navštevujúce tieto školy. Piatok očakávame polooblačné nebo len s krátkými slnečnými intervalmi. Najnižšia teplota 0 a najvyššia počas dňa vyskočí nad 10, bude do 13 stupňov. Slabúčky vietor pocítime z východu a juhovýchodu. Ešte pohľad do meninového kalendára. Dnes oslavuje Sáva, zajtra je Mikuláš. Všetkým želáme sladkú mikulášskú nádielku. Pekný zvyšok dňa.